Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať FC Mobile. A je to tak. Ideme hrať. No toto sa tam nemalo byť. Ale dobre. Takže toto nie, lebo ja nemám peniaze. Toto tiež neviem. Počkajte. Nie! A čo to je to exchange? Takže vedel by som si vymeniť toto možno. Dobre. Že by som si niečo kúpil. Môj obľúbený hráč je Ronaldo. Chcel by som si ho kúpiť, ale na neho vôbec nemám. Ale že vôbec. Takže dneska si vyhľadáme jak sa to volá, prepáčte, len áno, Ronaldina. Kúpime Ronaldina, ikona, save. A teraz či nám to vyhľadá. Lebo malo by to tam byť. Či? Nie. Continue, save. A teraz to tam znovu není. Na 5 by to malo byť. On asi Brazílec, keď sa nemýlim. No. Či to tam dám takto? No. Ideme ho proste vyhľadať. Ale ideme sa znovu pozrieť na ten market, ktorý tu je. Niečo mi to ukazuje. Takže ideme znova do skúsime ho vyhľadať bez mena. A vedel by som mu sem dať tým. Je ikona. Nejde mi ho vyhľadať. Tak by som si mohol vyhľadať, kto tu. Nepoznať? No. Počkať. Reset all. Malo by to byť LV.
a tak, ale LV možno. No asi si dneska nebudeme kupovať radšej, lebo neviem si ich kúpiť nikoho. Ale poďme na toto. Počkať. ULC Master Attacker. Takže by som... Questos. Go. A teraz by som mal mať... Head to head, keď sa nemýlim. A našetríme. Budeme takto šetriť. Kupovať. Niekto sa tu volá TTTTT Celzia, ktorý má Milan. Ja mám... Aha, takže v tomto som asi... To bude zápas. Práve, že nechcel som zápas. Takýto mám tým, jak teraz vidíte, zabudol som vám ukázať. On má taký najmoc dobrý. Mám oveľa lepší. No, takže toto je dobré. Ne. Nevieš bežať. Fakt. Nie. Je tu gól. Je tu gól proste. Mal som to ticho počuť. Takže rozahrávam znova. Kick-off. Dobre, Jackson. Dáme tam power shotu. To urobila tá power shota. Dobre. Vidíte, aký pekný gól. Do vrchu. Urobím raz video, v ktorom hrám FC25. A prepáčte, nie Ultimate Team. Ne. Ja som tam dal skills. Na beženie. Tak, dobrý Branka. Dobrý. Kompani. Bellingham. Neviem prihrávať. Faul. Tak. Poď. Škoda, prekopol som. 1-1. Je to 1-1. Bež. Tak. Ach jaj. Half time. Ty vole, škoda.
Takže vy ste si dali tiki taka, hej. Jak chcete. Hej, na čo to robím? Na čo? Ach jaj, ach jaj. Skúsim nedať power shotu. Lebo to bola power shot. Ale dáme niečo iné, dáme niečo iné. Ne, prečo? Tak, Jesus na vás. Jackson. Ale mne to nereaguje na to tlačítko na tebe. Až teraz. Práve v tebe. 1-1. Ale to byl už ten zápas, takže fajn. Nevadí. Vlastně to je super. 10. Teraz máme tady ještě ten jeden gól. Tak to se tu stalo. Vidíte, tak to jsem si zatočil s tím Jacksonem. Myslel jsem si, že je horší. A tento a týmto sa video končí. Čaute.